Opätovne v tomto období, už po štvrtý rok, bola jedna sobota vyhradená len ženám. Desiatky slečien, dám a paní si prišli zarelaxovať a skrášliť sa do kultúrneho domu. Takže tento rok sme na dámskú jazdu pripravili v podstate kvázi také overené veci, ako aj po minulé roky. Máme tu kozmetičky, máme tu vizážistky, máme tu kaderničky, maserku. Oproti minulému roku je troška zmena, máme tu dámu, alebo teda dámy, ktoré nám varia kávu, ochutnávka kávy z celého sveta. Potom tu máme vlastne dámy, ktoré sa zaoberajú pečením celozrnných výrobkov, celozrnného chleba a celozrnných koláčikov. Potom tu máme pani, ktorá šije krásne veci. Potom tu máme opäť mydielka a máme tu ešte aj výrobu domácej kozmetiky. My sme prišli žienky potešiť kávičkou z celého sveta. Majú možnosť okoštovať kávičku, dnes máme Etiópiu v ponuke napríklad. Takisto môžu pozrieť, akými spôsobmi sa dajú kávičky pripravovať, čiže koťoga, french pressy. Takisto máme v ponuke celozemné výrobky, ktoré môžu okoštovať. Taktiež jedno celé oddelenie patrilo handmade, teda ručným výrobkom. Liečivé náramky, dekoračné predmety, prírodná kozmetika, ale aj výroba oblečenia a krojov. Dneska som prišla s výrobkami vlastnými, s vlastnou tvorbou, vyšívam, šijem slovenské ľudové kroje, venujem sa detským veciam, šiťu detských vecí, čiapok, nákrčníkov, dupačiek, obliečok, obrusov a teda viac tým krojom, tým krojovým sukničkám. Vo voľnom čase sa venujem výrobe prírodnej kozmetiky a dnes spolu s ostatnými ženami sa naučíme, ako sa vyrába šľahané telové maslo z prírodných surovín, vhodné na pokožku. Všetko je to vyrobené z prírodných surovín, to znamená z zastudené lisované oleje, bambucké maslo, prírodné vosky, či už včelí vosk, esenciálne oleje 100%. Všetko je to nie len vhodné na pokožku, ale v podstate by sa to dalo aj zjesť. Je to čisto 100% prírodná kozmetika. Samozrejme, celé sobotné popoludnie bolo v prvom rade venované skrášľovacím aktivitám, ale nechýbali ani sprievodné akcie, ako premietanie filmu, latinotanec alebo rady Martiny Majzlíkovej, ako byť šťastnou. Dnešné ženy sú vystavené ako keby novým situáciám v živote, zohrávajú veľmi veľa rol a strácajú ako keby sami seba. My sme tak nastavené, že veľa dávať a niekedy sa v tom strácame a potom zabudáme na same seba. Takže ja aj v tej knižke motivačne ženy smerujem k tomu, aby sa na chvíľku zastavili a aby vlastne venovali ten čas aj sebe a nachádzali tú svoju pravdu a tú podstatu v sebe. Aby boli dostatočne silné, aby v sebe mohli pestovať tú svoju lásku a ďalej ju šíriť v tých svojich rodinách. Pretože keď je šťastná žena, tak je šťastná celá rodina. Ja myslím, že dobré ohlasy žien sú dobré, sa im páči, sú spokojné, takže možno, že aj budúci rok uvidíme.